Čaute. Tak začína môj deň kráčaním, takže vidíme sa na letisku. Čaute. Takže už sme na letisku v Bratislave. Tak toto nejak vyzerá. Takže vidíme sa. Čaute. Už ideme sa bordovať. Pripravené. Však práve preto málo, že sme došli. Peso. Let's go. Rozetáme. Takto to tu vyzerá. Tak krúhač roztadlový. Tuto chodia ľudia, vyznačený chodník, takže tak. Vidíme sa lietadle, čaute. Práve som tuto na vecku. Toto nejak vyzerá tuto. To nič, poďme sa na naše mesto. Už pristávame. In case of an emergency evacuation, you must leave all cabin baggage on board. Thank you for your attention and cooperation. Sme tu. Poďme sa pozrieť výstavu. Smrdí to. Čaute. No takže sme na Maláckom letisku. Tak toto tu nejak vyzerá. Máme auto. Tak to vyzerá Malaga. Celkom pekne. Vidíme zavčer. Tak to vyzerá Malaga po 10. večer. Ideme spať? Čo, kamerujeme? Bože. Apartment a ostatné veci ma ukážem v part 2, takže počkajte sa na ňo. Takže čaute zatiaľ.